strašne horia tie čísla. Nahraj! Nahraj! Až tam! Dobre, Friďo, teraz vy si berete loptu a hádžete na nich. Tak ako teraz Kiko hádzal, tak teraz vy budete hádzať. Ešte choď ďalej, ďalej. Nejaké 3 metre pred tou loptou. Aha, páči. Ja som kľúčový, ja viem dobre. Poď, hra. Tak tebe dám, dobre. Sa nedá brzdiť, vieš, to je ten problém. Môžeš aj vychytiť loptu, keď oni nechytia. Počkaj, tak to si hodím pred seba, ne? Pekne, pekne. Dobrá, berete si loptu, Dodo. Dobre. 6. Môžeme si prihrávať dopredu normálne? Idem obrene, Pavel. Môžete si. Friďo, ako sa cítite, keď ste dostali touchdown? Dobre. Lebo to bude všetko na kamere, vieš? Čo zatiaľ, čo? 6-6. Teraz im dáme my. Debil. Sorry. Aj tak touchdown. Sorry. Na budúce idem ďalej. Poď, bež. Hej, víťazný tanec nebude? Ale dajme, že skorovať sa dá iba pri loptách, lebo vieš, tá čiara je taká...